Hračovke, dnešného duelu Spartak Nieva, Spartak Trnava. Vítam medzi nami oboch trénerov aj vás, zástupcov médií. Na úvod by som poprosil pánov stručné zhodnotenie dnešného duelu, ako prvý by mať slovo tréner Osipan Jarátek. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý večer, páni. Tak my už sme si odsledovali. Veľmi sme túžili dneska vyhrať na Mijave, pretože naozaj tá bilancia nebola lichotivá. Tu sú veľmi dobré vzťahy medzi majiteľmi, takže my sme museli dať aj nášmu pánovi majiteľovi darček a sme radi, že sa nám to podarilo. Čiže to víťazstvo mu chlapci venujú jemu. Samozrejme, chceme vyhrať každý zápas a dneska nám to vyšlo, sme sa pripravili poctivo na Mijavu. Eliminovali sme ich silné zbrane, rýchlu prechodovú fázu, štandardné situácie. Naopak, využili sme, vedeli sme, kde asi majú slabiny a teda po tom prvom gole Erika Saba to z nás spadlo, aj tá taká zviazanosť troška. Myslím, že druhý počas sme dominovali, zaslúžene sme zvíťazili a hovorím, ďakujem chlapcom, pretože podali naozaj dobrý kolektívny výkon. Takže ešte raz ďakujem. Ďakujem pekne. Mi sa páči, pán Dobrý. Tak my sme si boli vedomi toho, že nastupujeme do extrémne ťažkého zápasu, pretože v priebehu týždňa už to bol náš tretí zápas. Vedeli sme, že sme v určitej nevýhode voči Trnave v tom zmysle, že Trnave sa podarili dva výsledky, predtým bola psychicky hore. Nám sa nevydarili naopak posledné dva zápasy. Naviac sa trápime v koncovke, takže chceli sme toto dneska odčiniť. Bolo vidno, že hráči Trnavy mali lepší pohyb, boli takí čipernejší na lopte. To nám robilo dosť veľký problém. Opäť sa ukázalo to, že v posledných zápasoch našim najväčším nepriateľom sú konštrukcie brán, pretože v Nitre sa nám podarilo konštrukciu trafiť dvakrát v dohrávke so Zlatými Moravcami. Raz, dnes opäť. S tým zápasom sa dalo ešte niečo robiť, keď sme urobili prvé striedanie a preskúpili hráčov v zálohe z ľavej strany do pravej, lenže sme nevyužili tam tú šancu Šulekom, ktorý hlavičkoval tesne vedľa. V prvom polčase ešte za prázdnivého, relatívne prázdnivého stavu takisto mal šancu Kosík hlavou, ale jak hovorím, trápime sa v koncovke, musíme s tým niečo robiť aj v tréningovom procese. Ďakujem pekne. Nech sa páči vaše otázky. Tréner Hosi, čo považujete za to najdôležitejšie, že dnes sa to podarilo zlomiť a v podstate Spartak prvýkrát v lige vyhral nad Mielom? Tak hovorím, my sme tomu verili, celý týždeň, sme sa na to pripravovali a samozrejme dôležitý bol ten prvý gól, pretože ten zápas bol z začiatku opatrný, ale tam tá individuálna akcia Erika Saba vystrelil, myslím, že to nám dosť pomohlo a hlavne teda tá dobrá prechodová fáza, lebo tam sme stále hrozili, súper ostal neistý, aj keď teda, jak tréner hovorí, mali tam aj oni nejaké slubné príležitosti. Ale myslím, že ten prvý gol bol určite najdôležitejší. Ďakujem. Nech sa páči, ešte nejaká otázka? Ak nie, ďakujem veľmi pekne, ďakujem trénerom, že vám príjem. Ešte raz, ďakujem. Ešte prepáčte, môžem.